Tak máme za sebou ďalší zápas doma s Handlovou. Veril som, že dneska by sme mohli nastúpiť trošku na takú víťaznú vlnu po tých kostrbatých týždňoch. Dúfam, že sa vieme dať do poriadku tak, aby sme na druhý týždeň v stredu odohrali dobrý zápas s Komárnom. Máme taký teraz rozpis súťaže, že v podstate sobotu, nedeľu máme stále voľno. Budeme s tým musieť urobiť, musíme sa vysporiadať s tým, že tu 4 dny nebudeme trénovať, pretože sú tu strelecké preteky, takže budeme zase improvizovať. Ale ja verím tomu, že domáca séria, ktorá teraz po tomto zápase už len v 4 zápasoch, veľmi ťažkými súpermi a 2 zápasy vonku nám sa podarí ukončiť základnú časť tak, ako by sme si predstavovali. Máte plán, na akom mieste sa skončiť po základnej? Tak držíme si stále pozíciu, vychádzajme, že nebude hrať play-off Levice, to znamená, naša pozícia je vzhľadom aj na Komárno, dá sa povedať stabilná, horší je ten tlak družstiev spoza nás. So Spiskou budeme mať 2 zápasy doma vonku, to bude dôležité. Inter vidíte, ak sa posilňuje, v podstate kupuje hviezdnych hráčov, máme 1 zápas doma s Interom. A myslím si, že títo dvaja budú hlavnými takými súpermi na boj o to druhé miesto. Chceli by sme samozrejme skončiť čo najvyššie, veď to je výhoda